Milí bratia, drahé sestry, slova, nad ktorými sa chceme zamýšľať dnes, túto 16. nedeľu po Svätej Trojici, nachádzame zapísané u proroka Izaiáša v 51. kapitole 12. a 13. verši v mene Božom takto. Ja som vašim tešiteľom. Kto si ty, že sa bojíš človeka smrteľného, ľudského dieťaťa, ktorý býva ako tráva? Zabúdaš na Hospodina, ktorý ťa učinil, ktorý rozprestrel nebesa a založil zem. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho. Milí bratia, drahé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, tak ako každý národ, tak aj ten náš národ slovenský sa počas svojho rozvíjania a počas života v krajine budoval. Na základe mnohých víziev, obrazov, ponaučení či zlyhaní sa vytvárali v ľudovom jazyku rôzne porekadlá alebo príslovia. Príslovia sú vlastne múdrosťou ľudu, ktorý bol veľmi vnímaný a pozoroval život vôkol seba asi úplne ináč ako my dnes. Dnes je to ako keby jednoduchšie. Vieme sa totiž odvolať na históriu, na predkov, na starých ľudí. Povieme, veď to tak bolo kedysi. Tak to hovorievali. Tak sa to dialo. Odvolávame sa na nich, ale žiť podľa ich odkazu už nechceme, lebo sa nám to zdá byť až zastaralé. Nemožno veľmi známe slovenské príslovie znie: Súženie a prhľava rastú všade. Ak seješ prhľavu, nechodievaj bosy. Tak ako Kristus pre jednoduchšie pochopenie evanjelia používal medzi ľuďmi obrazné podobenstva, tak aj ľudia žijúci a spätí s prírodou a svojou vlastnou kultúrou používali rôzne podobenstva, nazývajúce príslovia. V mnohých statiach v Biblii nájdeme odkaz na to, že čo človek vlastne rozsieva, to neskôr bude aj žať. Že u Boha nie je podstatné, ako človek vyzerá navonok, lebo on vidí, ako jeho vnútro hnie. Kristus prikladá veľkú váhu tomu, že človek dokáže svoje srdce sýtiť mnohými darmi, ale nie každý dar už vie človeka prekvapiť v pozitívnom zmysle slova. Všetko, čo našim slovom, myslom alebo skutkom sejeme, to naozaj neskôr budeme aj žať. Je však až tragické. Tragické, koľkým ľuďom sa ublíži, kým ku žatve príde. Prorok Izaiáš, ktorý sa pokladá za starozmluvného evanjelistu, však hovorí: Kto si ty človek, že sa bojíš druhého človeka? To si ty, že sa bojíš človeka smrteľného, ktorý je ako tráva? Či je vári on viac, ako ja tvoj tešiteľ? Človeče, veď ak si verný a nestrojíš úklady proti ľuďom a proti svojmu Bohu, neľakaj sa. Ty, ktorý si sužovaný, zo všetkého raz budeš oslobodený, lebo ver, že môj hnev je o mnoho mocnejší ako smrteľný človek. Inými slovami by sme povedali: človeče, strán sa, aby si ty svojim životom nerozosieval súženie a prhľavu. Čím viac totiž majú ľudia alebo sám človek tendenciu rozsievať zlobu, tým viac padajú do otroctva smrti. Myslia si, čo revolučné dokázali, lebo idú proti prúdu. Áno, padne mnoho hlav, ale zabijajú v prvom rade samých seba. Nie je to nič odvážne. Je to doslova až malicherné. A napokon, k čomu je to dobré? Keď sme ako tráva, potom plačeme nad tým hrobom. Dnes nevidíte nič radostné. Žiadnu radostnú správu a všade v okolí je len násilie. Ale to ešte neznamená, že je to ten správny príklad, ktorého sa mám držať, ktorý mám nasledovať. Všetko je to len o nás ľuďoch, o tom, čo nás buduje
ale aj o tom, čo nás zosmiešňuje. Potom sa divíme, prečo sa nám ľudia stránia. Ako keby sme zabudli na ten svoj jazyk. Nič totiž nezaručí slobodu vášho ducha, jedine Kristovo slovo a Kristov pokoj. A je pravdou, bratia a sestry, že pre niektorých budete bláznom, ale aj tá žena, ktorá bola vdova a prišla o jediného syna, hľadala možnosť skriesenia. Skriesenia pre jej telo a skriesenie pre jej syna. Nezostalo jej nič. Viete si predstaviť, že vám nezostane nič? Je to ťažká predstava. Jediné, čo máte, je odkázanosť na milosť. Nevedela, ako to dopadne. Ona si niesla svojho syna na márach, išla v zástupe s ostatnými a predsa Ježiš zastavuje všetkých a hovorí jej: neplač. Neplač, čím v nej vzbudzuje pokoj a synovi napokon hovorí: vstaň. Áno, sú to situácie, ktoré nás v živote zastavia. Len ešte nevieme, či to zastavenie prinesie aj pokánie, alebo skôr hnev, prečo sa postalo. Milí bratia, drahé sestry, dnešná téma nedeľa vyslobodenie z otroctva smrti nás nemá deprimovať, ale má nás povzbudiť. Včera som si po dlhej dobe zapla televíziu a počas 10 minút bolo 8 minút reklám o liekoch. O tom, ako sa potrebujeme dopovať antidepresívami. O tom, ako sa potrebujeme dopovať tabletkami na spánok. O tom, ako sa máme dopovať liekami, ktoré vám zastavia rakovinu. Nič iné, ale 8 minút reklám o tom, čo máme jesť, aby sme boli zdraví. A napokon zistíte, že celé ľudstvo je choré, lebo prepadá do zúfalstva. Preto všetkým nám prajem, aby ak sledujeme mnohé tieto relácie alebo reklamy, sme v prvom rade pozerali na Krista, ktorý dáva vzkriesenie ducha i tela. Nech nám v tom Boh pomáha. Amen. Dobrotivý náš Bože Oče, vďaku a chválu vzdávame Tvojmu svätému menu, že opäť dnešný deň môžeme byť tu na v Tvojom dome. Ďakujeme Ti za to, že nás voláš stále bližšie ku Tvojmu krížu. Daj, aby to nebola prestíž, ale úprimne myslenie človeka, ktorý je smrteľný. Prosíme ťa, Bože, aby sa v tejto chvíli dal poznávať, že sme iba prach. Že sme iba ako ten kvet, ktorý ráno kvitne a večer usycha. Daj Bože, aby sme dokázali denne pamätať na tie okovy, ktoré sú vôkol nás, ale aby sme zároveň aj nachádzali tie prostriedky, ako sa z toho vymaniť. Daj Bože, aby to neboli predpísané lieky, predpísané pravidlá, ale Tvoja moc a Tvoje slovo. Daj Bože, aby sme si každý jeden deň mohli ráno vstať v pokoji, ale ešte viac daj, aby sme si každý večer mohli líhať s čistým svedomím. Prosíme ťa, Bože, aby si v nás zbudzoval vzkriesenie ducha. Potrebuje ho každý jeden z nás. Prosíme ťa v tejto chvíli za celý náš cirkevný zbor, za všetkých tých, ktorí sú v ňom, ktorí mu slúžia, ktorí ho navštevujú. Daj, Pane, vernosť každému jednému z nás, aby sme Ti dokázali slúžiť oddane a verne tými darmi, ktoré máme. Nože prosíme ťa za všetkých chorých, za všetkých slabých, za zomierajúcich i za tých zarmutených. Daj, aby Tvoje slovo, ktoré je zvestované, dokázalo prinášať pokoj všetkým ľuďom dobrej vôle. Daj, aby tí, ktorí Teba hľadajú, boli naplnení Tvojim pokojom. Prosíme ťa, buď celou našou cirkvou, celou našou krajinou, buď so všetkými nami vo chvíľach týchto i budúcich. Dnes, zajtra i na veky. A to, čo sme nevypovedali v tejto modlitbe, vyjadrime ešte vo svojich tichých.
a osobných modlitbách. A spoločne volajme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes. A odpusť nám ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov.